Moje meno je bicyklový Marian Čakovský a som veľmi šťastný, že táto akcia je dnes posvetená úplne zhora vďaka počasiu, takže som veľmi šťastný, že dnešná akcia, ktorá sa volá Retro Bike Fest, Maugli Fest, takisto Active Life, ďakujem Tomiu Gálovi, ktorý to takisto so mnou zvládol, je venovaná tomu, ako môžu vyzerať bicykle, ktoré sme našli v našich shopách. Jeden z týchto bicyklov, napríklad tento, ešte pred mesiacom vykazoval známky deštrukcie a bol úplne hotový. Dnes po malých úpravách vyzerá úplne tak, ako keby bol nový, len s tým, že nemá nálepku Made in Poland, hej, takže je rozdiel, že nie je z Polska, ale je z tejto úžasnej partie dielných chlapcov, ktorí robia na ulici, ako sa vaša ulica, chlapci? Hlavná 8. Hlavná 8, dobre. Trošku reklama. Takže našou úlohou dnes je zvládnuť niektoré disciplíny, hlavne na chodníku, ktorý je venovaný všetkým tým, ktorí nosia lodičky. Si tu myslia tie dámy, ktoré dajú lodičky, že to je chodník pre dámy s lodičkami. Ono to je totiž to chodník pre cyklistov a aktívny život znamená žiť zdravo a ja sa takisto pripájam k tomu, aby sme viac menej nechodili do mesta na autách, ale bicyklame, je to oveľa zdravšie. A tieto bicykle sú len možnosť, ako si vykreovať vlastnú predstavivosť do maximálnych hraníc. Zo starej Ukrajiny urobiť novú krajinu a tak. Takže my sa ideme práve teraz všetci, ktorí máme svoje bicykle, zobrať na takú spanilú jazdu po celej hlavnej. Poprosím všetkých majiteľov svojich bicyklov, neviem ako zoberiem ja tri naraz, ale poprosím pána primátora, aby si vybral jeden z nich. Je tu možnosť, aby si vybral zelený alebo zelený. Ha ha ha!